Nevyzerá nejako moc priechodne. Nech mi nehovoria, že mám zase zavreté. Ale my ideme tým smerom do kopca. Kam dneska ideme? Na krátku prechádzku. Ideme na krátku prechádzku. Na bicykli. Koľko máš percent na baterke? Okolo 60. 60, no. Co dáš? Tak mu úplne vyžbýchame do poslednej nuly. Dolaný smer. Dolné Orešany ideme, že? Hej, hej. Taký je plán. Že cítiť treščoriny. Že treščoriny cítim. Kto vie, čo sú treščoriny, nech napíše. Dolné Orešany. A ideme ďalej a ďalej a ďalej. Táto cesta nikam nevedie. Až nám dovedie na hlavnú cestu do Horných Orešan. Tam sa pozrieme, ako robia ten most, ktorý už robia druhý rok. A kvôli ktorému sú obchádzky. To som fakt zvedavý, čo tam opravujú. Nejdeme tu doprava na cestu, ale či sa tadiaľto dostaneme do Horných Orešan. Ešte som tadiaľto nešiel. Len po tej ceste, ktorá síce momentálne aj tak zavretá, je ale blbé chodiť. Tak poďme na to. Tu by tu malo ísť prudko doprava až k ceste a vedľa nej až po Horné Orešany. No. Ako je to také, že tadiaľto moc aut nechodí, teda asi ani ľudí. A nejaký svätý je tu, svätý za dedinou. Tadiaľto sa asi bude dať dostať. Tu sa napríklad na hlavnú cestu, tam nejdeme, ideme sem. To vyzerá jak do neznáma. Kamž tu? Hore, ne? A rovno. To tu ide zase niekam na hlavnú cestu. Ty koňo, tak toto tu nevyzerá nejako moc priechodne. Tak toto ne. Nedá sa tadiaľto, ideme tu na hlavnú cestu. Takže mapy klamú. A ešte vrátime sa ten kúsok, lebo však tam je jarok. Tu teraz nič nechodí. A oni tu robia celú cestu, nelen most. To nebude ešte pol roka hotové. Oni tu ešte miestami ani kopať nezačali. Je to robiť novú cestu. Poď za mnou. Tak popri priehrade ideme ďalej. Čo to ideme navštíviť? Kuratko? Ideme ku Kuratku. Možno teraz nájdeme otvorené. Dneska sme vyštartovali neskôr. Dneska sme chodili o 7 a Kuratko nemalo otvorené. Strašne neskoro tam otvárajú na nás cyklistov poriadnych.
Zavlačíme kukurátku a teraz sa to ukáže čierne na bielom. Nesrandujte. Nech mi nehovoria, že mu zase zavreté. To snad není možné. Čože? 10:52, možno o 11:00. Áno? Ale je tak opäť 11, tak to vydržíme. Lebo smad máme veľký. Ale strašne neskoro to otvárajú Belrici. Budeme musieť chodiť na bicykel po obede. Kvôli krčmám, lebo to je pravda, že krčmy otvárajú na obed. Takže počkali sme chvíľku. Luxus. Kúkaj, vidíš, koľko bicyklistov, no? Dve veľké, jednu malú a dve kávy, jednu lungo, jednu klasické espresso. Konečne po dlhej dobe sme sa dostali sem. Na 3., 4. pokus, pretože neskoro otvárajú. Pálime ďalej. Balíme a valíme? Tak balíme a valíme, jak si povedal. S krčmi Jukurátka, dneska sme sa boli iba opiť, nič iné sme neboli robiť. A ako ten tvoj kelis? Koľko má percent? Stále máš 3 čiarky, vychádzali sme na... No super, kelis, perfektná baterka. A to má už 4 roky. Prešli sme okolo Husieho stoku a ideme ďalej. Zdravím častu. Čo si, na čo došiel? Nepodradil. Tak to budeš dlho šlapať. Či tlačiť. Otočil sa naspäť, aby sa rozbehol na elektrobicykli. Strašne rád postojačky na tom bicykli. A to len preto, že ho boli riť. Cesta zo zabitého. Ideme doprava. Aj. Aby to nebolo také jednoduché, vymeníme si bicykle. Je to nastavené na hajter. Áno, no to som chcel, haj, to je pre mňa. Ale my ideme tým smerom do kopca. Áno, opačne. Ježiš, toto je... Však to ide samé. Tak to ide samé toto. To musím brzdiť, jak ťahám. Ty vole, ja som na tomto už dobre dlho nešiel. Hej. Však ja vôbec nemusím táhať. To čo je toto? Kde si? Co je ono? Kardio treba, chlape. Ako sa ti šlape na novom bicykli? Hádne.
No ja si idem na eko, aké by som ani neťahal. To je strašné. Pozor, pozor ľudia. Nazdar. Dobre, ideme po zelenej značke a opatrne. Dneska to je viacej šmiklavé. Ideš pešo? Dobre, to je istejšie. Dobre, už ide. Ideme ďalej. No poď, ťahaj detko repku. Vymeníme bicykle. Tu máš. Počkaj, je celkom luxus. Ktorá? Toto jak sa dvíha. Že? Nadvihni si, keď chceš. Neverím si, tak na hentom bicykli mi to prišlo také... Jaj! Ľahšie pahnem. A nebudem si už dvíhať sidačku, tak jazdím teraz. Brzdi. Áno. Ja sa zase na tomto sedím tak stabilnejšie, ale iba kvôli tým vidítkam. Nazdar Ospolok. Dneska to bolo 30 km, 31.
všetko dobre všetkým a ideme do jesene.